A čo si mi to chcela povedať? No, prišla som o to miesto v rozhlase. Ale zastupkynia slúbila, že keď sa vrátiš, tak ti ho dajú. Super. Nechápem, prečo si to robila. Veď rozhlas neznášaš. Super, a to mám za to, že obhajujem tvoju česť. Tak čau. Čau. Žiješ? A ja som z toho otravená. S Tomášom sme už plánovali, čo si tu pokradneme. Keby došlo k najhoršiemu, v závete ti prenechám môj make-up. A Tomášovi papuče. Vydržia mu večnosť. Prepáč. Páči sa mi, že to hovoríš, ale neviem prečo. Bo som ťa vyťahol na party a skoro zabil. Buď namyslený. Sama som sa skoro zabila. Nerobím vždy najlepšie rozhodnutia. Ale ak mi to chceš vynahradiť, tak mi zaspievaj. Akože teraz? No kedy, na pohrebe? To dúfam v lepšiu kapelu. A môžem si ísť pre gitaru? Vyzerám ako tvoja mama? Trochu. Preto s tebou trávim toľko času. Mám problémy starogreckých rozmerov.